Do Podbrezovej sme prišli na dvezadný výkon z Popradu, čo sa nám aj prvý polčas si myslím, že podarilo. Aj keď paradoxne super mal prvý gólovú šancu, čo nevyužil. Myslím si, že za prvý polčas sme si zaslúžili vyhrať. Aj ten jeden gól sme si zaslúžili, ale neviem, čo sa stalo druhý polčas. Zase super nás pritlačil, začali sme kopiť nevinutené chyby. Aj keď paradoxne sme mali zase my viac gólových šancí ako super. Pred zápasom v kabine sme si hovorili, aby sme si dávali pozor na štandardky a paradoxne z jednej štandardky druhého polčasu sme dostali gól a super vyrovnal na 1-1. Myslím si, že na druhý polčas si super zaslúžil dať ten gól jeden, ale neviem, trápime sa v koncovke na superových ihriskách, neviem čím to je, neviem. V prvom rade musím povedať, že sme tu nehali dva body na ihrisku. Jednoducho ten zápas sa lámal v prvom polčase, kde sme mali nejaké dve vyložené šance, ktoré sme opäť nevyužili a nešli sme do väčšieho vedenia. Druhý polčas sme supera pustili do nejakej nádeje a bolo to zápas hore-dole, kde už ani nebol nejaký koncept, nejaký systém hry, bolo to otvorené a boli tam šance na obidvoch stranách. Nakoniec nás potrestali, zo štandardnej situácie sme dostali gól po druhej lopte. A jednoducho na záver tam ešte boli šance, ale nevieme to zlomiť, ani nevieme vštepiť tých posledných 20 minút superovi tú našu nejakú dominanciu. Chýba nám tá väčšia futbalovosť a to by tam dnes v zápase chýbalo.